Toto chceš piť? Zimnú kávu? Však poď, ideme ku Sergejovi do baru. Nie, ja tam už nikdy nepôjdem. To čo sa stalo? Rozišli sme sa. Počkaj, s Krížom? No nie, s ťutkou Rožou. Prepač, ja len za to, že len teraz ste spolu začali. Moment. Čo si porobila? Takže ja som na vine. Nie, ja len za to, že Kríša poznám a je to dobrý chlapec. Tak ma to zaujíma, nie? Jasné. Pašerák a dobrý chlapec. Takže ja som na vine, to vy chlapi viete. Nie, Larisko, nebuď taká. Vinco by to nezaslúžiť. A okrem toho, vin v žene pašuje. Toto ti garantujú. Možno. A možno nie. Ty, Miša, ty vôbec vieš, prečo on so mnou chodil? Tak lebo si super baba, pekná žena a perfektne ku sebe pasujete. Miša, nie. Preto, aby mohol žehliť prešľapy svojich kumpánov. Nie, tak toto mi ku nemu vôbec nesedí. Nie. Takže ja klamem. Ty mi neveríš. Nie, ja ti verím, ale Kríško je čestný chlapec. Čestný chlapec. Taký sa ťa ľúbiť, môže z ním chodiť i to. Luka, kde je Štíko?